Dobrý večer. Mala by som tu mať rezervovaný stôl. Pravda, že nech sa páči. Ďakujem. Niečo sa stalo. Čakala si jeho však. Myslel som si to. Na ten lístok som sa nepodpísal schválne. Prečo? Chcel som, aby si sa upravila ako kvôli nemu. Veľmi ti pristaneme. S tvojim krkom a mojim vkusom praskne o závisti veľa ľudí. Čo oslavujeme? Náš nový hotel. Slovo som dodržala. Prišiel som za tebou ako muž, moja drahá. Ale prosím, nerob to, čo predpokladám. Bahar. Hovor. Želáte si víno? Ak by si sa nenahnevali, asi neprosím víno. Prečo? Nie? Veď víno máš rada. Najmä to červené. Musí mať izbovú teplotu. Mladá dáma ho nerada pije z obrých čiaš. Radšej z menších pohárov. Miluje francúzske víno. A hlavne Cabernet. Starší ročník neprekáža. Trochu necháva na dne. Opanoval by ten, kto by jeho zobral. Pretože si rada vychutnáva posledný dúšok. Vy, pane? Strácam. Odkiaľ toto všetko vieš? Na stole má rada lalie. A niekedy si obhríza nechty. Nelakuje si ich. Iba keď veľmi musí. Keď sa hanbí, červená sa. A keď je unavená, trhá jej oko. Vieš, brat... Brat Ali tu dnes nie je. Šli si spolu aj s cvíkačom, mali im odpočinúť. Je tu Ali. Ten, ktorý je do teba bláznivo zamilovaný. Takže ty si už veľký chlap? Taký veľký, až rozsievam strach. Takže teraz je už z teba môj muž? Odteraz tu platí len tvoje slovo? Pánom v dome som už ja a nik iný. Máš už všetko pod kontrolou. Si pripravený na všetko? Som pripravený. A viac než to, Ejšan. A zvládneš aj toto? Jan nie je tvojim synom. Iste zvládneš aj toto?
Jan je Omerov syn. Prečo? Prečo si mi to povedala teraz? Ak chceš byť naozaj môj muž, potom sa ako muž zmier so svojou porážkou. Preto. Až tak veľmi ma nenávidíš, Aishan. Ak skrivíš Janovi, čo je len vlások, dožiješ svoj život vo väzení. Čo je s tebou? Nič so mnou neurobíš? Urob niečo, Džengis. Budeš tu stáť? Povedz niečo, správaj sa trocha ako muž. Brat Ali, prosím ťa, nepokračujme, ak myslíš na mňa. Každý deň, každú minútu. Neustále. Hanbím sa, ani neviem, čo ti mám povedať. Povedz áno. Pozri sa na mňa. Tento neotesaný chlap sa môže zmeniť na niekoho celkom iného. Pokiaľ si to budeš prijať, zmením svet od základu. Stačí len povedať. Brat Ali, ale ja s tebou nemôžem byť. Zamilovanosť ešte nerobí človeka dobrým. A ty vraj robíš ľuďom zlé veci. Nemôžem byť s tebou, lebo si zlý, brat Ali. Už nebudem. Zmením sa. A to, čo si urobil, sa vždy s tebou povlečie. Chceš, aby tie veci prenasledovali aj mňa? Aby sa stali aj mojou minulosťou? Nechcem. Ja už s tebou nemôžem byť, brat Ali. A s kým môžeš byť? Mohli by sme ísť? Čaš nikto nezvíno. Ty ma nepočuješ? Nenúď ma, aby som si po teba prišiel! Padaj! Bahar, čo je s tebou? Bahar, čo sa deje? No tak odpovedz mi! Bahar! Cítim sa veľmi zle. Prosím ťa, príď.
Bahar, som s tebou, ničoho sa neboj. Dajte stôl preč! Doktora hneď! Nechcem do nemocnice. Bahar, čo mám robiť? Ezel. Nech príde Ezel. Ahoj, Ali. Už si sa upokojil? Ezel. Bahar, Čo sa jej stalo? pomôž. Je na tom zlé. Kde ste teraz? Dobre. Stoj! Nerozhoduj sa hneď. Pretože ak si ostal sám kvôli sebe, znamená to, že si nechal samú aj milovanú osobu. Dvaja kamaráti. Nedá sa nič robiť. Zrazia sa. Dvaja nepriatelia sa osudovo stretnú. Jeden z nich otvorí náruč samote. Otvor! A druhý bude ako taký zradca pred samotou utekať. Otvor, počuješ? Otvor už! Pardon. Bahar, Ezel. Prišiel si za mnou. Vedela som to. Môj hrdina ma neopustí. tým nie som Bahar.